pripravené, poďme povzbudzovať domáce Šenkvice. Tak už máme rozbehnutý požiarný útok, prvý požiarný útok z kategórii, minulý rok to baví dali na domácej trati za 18,96, pozrieme sa na to, čo to bude dnes. Voda ide z našich, nejde na asistentu. Veľká škoda, lebo máme tam iný problém, neviem aký. Červená vlajočka, ale ešte kľudne môžeme nabrať vodu, si myslím. Takže skúsime nabrať vodu, naberme vodu znova, dokončíme ten útok, vieme, že už ten čas nebude asi taký, ako by sme chceli, bohužiaľ. Zle sme nabrali vodu. Veľký podpis si zaslúži, máme bojovať až do konca, aj keď vedia, že už ten čas im neprinesie asi možno toľko bodov, koľko by si predstavovali, ale dokončili ten útok. Ako sa hovorí, nevykašľali sa na to. Takže 43, 36